Na Prahu prvej svetovej vojny. Lili, je čas sa usadiť, neutekať na opačnú stranu sveta. Je mi ľúto, toto ti dovoliť nemôžeme. Toto urobiť musím. Je jej povinnosťou pomáhať. Odíď sa. Toto miesto nie je pre ženy. Ale na nebezpečnom mieste. Muži ako vy prelievajú krv, aby ju muži ako ja po vás utierali. Obaja, prosím, prestaňte! Sa zamiluje do poručíka z nepriateľenej armády. Chcem sa vás dotknúť, odkedy sme sa spoznali. Zakázaná láska. V nedeľu o 22:35 na Jojke.